Pred rokmi som pracoval ako personálny manažér v jednej známej firme. Týždeň pred Vianocami na konci pracovnej zmeny prišli za mnou všetci skladníci a oznámili mi, že dnes vo firme končia. Ich predák mi položil kľúče na stôl a chceli odísť. Vianočné obdobie bolo pre nás špičkou v roku a nemohol som im to dovoliť. Viete si predstaviť, ako som sa vtedy cítil? Na vyriešenie situácie som mal minútu. Šéfovia boli rozcestovaní po dovolenkách a ja som si uvedomil, že som na to sám. Vtedy som prepol do režimu krízová komunikácia. Poprvé, prečo chcú skončiť? Pred bránou stal nejaký muž, ktorý ponúkal každému o 40% vyššiu mzdu. No len ak na druhý deň nastúpi v jeho sklade. Po druhé, spochybnenie. Zistil som, že je to no-name firma v prenajatých priestoroch bez histórie. A po tretie, slúbiť hory doly. Otvorene som im povedal, že im určite nezvýšim skokovú mzdu o 40%, ale slúbil som im, že urobím maximum preto, aby sa ich mzdy výrazne zvýšili. Celé to trvalo možno 30 minút, no poviem vám, poriadne som sa zapotil. Neodišiel ani jeden z nich a väčšina zostala ešte dlho po tomto incidentu. Ak je to nevyhnutné, slúbte čokoľvek, no majte na pamäti, že takýto postup funguje len krátkodobo. Následne musí vždy prísť nejaké dlhodobé riešenie.